No, tak zaujímavé. Toto je Janko. Áno, špinavý ten objekt, ty človeče, počkej si ho trošku. Vidíš ma už? Á, jasné. Takže toto je, lenže Janko v tejto scéne vôbec nie je dôležitý. Dôležitý je Rudo. Takže Rudo sa pripravuje na výkon v športe bežkovanie. Na 25 km. Voľnou technikou. Voľnou technikou. Veľmi voľnou, najvoľnejšou. Respektíve bez techniky. Ako vidíte, teraz ti dávam dole Magnetické zrýchľovače. upínaky. Škeč. Ale dopingové testy sme zabudli. Tak daj nejakú na dopku, Karol. Včera som mal 3 Kto ochutnáva dneska? Včera som mal 3 Rudo. jednu kávu, takže mám v sebe dopingu až. Ešte o 8:30 som bol v Vajde na kávu. Všade je kopec snehu. 8:30. Z techniky si ešte dotrepal do Audi? Do Audi? O 8:30? No sprovodil, bo na vodnej býva, vieš, tam idem. Ó, dobrá partia. No však má klárka, nie? Tak ona si vyberie. Má dceru, má 40, ako úplne skvelá. Tak pože, 7 rokov s ňou požiješ, potom mi povieš, akože sorry, ale 60. Tak toto, vážený, toto je Janko, z vami hovado. Asi to natáčeš, ježiš. Práve okolo nás prešla Severánka. Do štátu. Vážení diváci, berte si príklad. Idem. Keď uvidíte takéhoto muža, bočte od neho. Toto je, Janko, toto je proste... Žere kokain. Žere Vo veľkom kokain. množstve. Nežný muž. No ale naspäť k nášmu borcovi. Tak. A ich sa volá? To. No, to tvoje Včera? randačka. Daniela. Daniela? Ja hovorím, ako to inéž volajú, lebo sa mi to meno trošku zdá také... No hej, Daniela, také formálne. Sociálne. No, že niekedy ma volali Danka, ale to je moja minulosť a s ňou už nechcem mať nič spoločné. Takže volám sa Daniela. Rázne, vieš? Dobre, A Dana? Dana je také vulgárne? To je úplne iné meno, Karči. Dana. Hej? Daniela nie je Dana. Danica a Daniela, vieš. V kalendári máš Dana. To je Dana. Nie, no. Nie, je No. Dana a Danica. Hej? Takže tak je, hej. A ešte je Daniela? Dáme niekto chce na techniku. Rudo, uč sa. Technička. No, toto si nafilmuj, kámo. Aby si vedel, s čím porovnávať potom. A v hlbokom snehu, to nie je len tak mírnik zírnik. A ty furt sa musíš do záberu toto. Počkaj. Takže, Rudo, toto budeš študovať. No vidno, že má natrénované. Jednik z jedných. Ale tak ľahúčko mu to ide, nie? A keby... No. Ja neviem. Zaumí ten huby. No. Tu musíš chytiť tú správnu, ten tempo, neviem čo. Hop. Takže 3, 2, 1, teraz, Rudo, ideš! Tak, Rudo nám mizne za obzorom, rýchlosťou. Tá malá bodka, to je on! Ja, zmenšujúca sa mikroskopická bodka, to je Rudo. Približ ho. Počkaj, približíme tú mikroskopickú vzdialujúcu sa bodku. Nech vidno, jak sa upári z rýchy. Ja žerem sneh, za to taká fonetická chyba. No pridaj! Heš! Heš, holubi nič. Dobiehajú ťa! Takže predstavujeme... Už tam nie som. Predstavujeme vám maskota zimných olympijských hier. Maskot zimných olympijských hier sa volá Janko. A je známy tým, že ovláda všetky techniky jedenia snehu. Jedenia snehu, ale sneh sa dá ísť viacerými spôsoby. Pôvodom snehu. A takto sa veľmi nenájete. Alebo v komprimovanom. Áno. A to ide rovno do brucha?
Kde sa to vlastne topí? V ústach alebo v bruchu? V gágore. Pardon, v gágore. Takzvaný gágorový spôsob. Gag... Gá. Ty to zase budeš púšťať, Ivane. Ivana, nepozeraj sa. Dobre, takže... Ani Rudo, ani Nina. Takže diváci, vážení diváci, nepozerajte sa. Máte zakázané sa pozerať. Pozdravujem na Slovensko. Dobre, tak čiže zdravíme v Kanade nášho maskota a prajeme veľa úspechov v najrôznejších A disciplínach. zdravím sa s vami obľúbeným kanadským pozdravom. Fuck you! Hej, ho!